to, čo mňa upútalo na tom prvom tréningu, keď som prišiel, keď som si myslel, že to musí byť nejaká sranda, že niekto na Československu karate trénuje, že proste čo to za nezmysly. A to ma v prvom momente veľmi upútalo. Bola tá ohromná taká sebadisciplína a samozrejme aj disciplína vyžadovaná trénerom na tréningu a taká enormná nie, ale proste taká tá správna snaha vydať zo seba maximum a naučiť sa nasať čo najviac z toho, čo sa tam odovzdalo. Takže na tých tréningoch sa dalo zvládnuť, že bolo 100 ľudí na tréningu bežne, tak dalo sa to jedine touto disciplínou. Ani nebolo, myslím, častokrát až na jeden prípad treba príliš zvyšovať hlas, ale bola to aj taká tá sebakázeň u ľudí. A čo ešte treba podotknúť, že tými tréningami si myslím, že tí cvičenci alebo karatejkovia, žiaci sa stávali aj trochu takými kvalitnejšími a lepšími. K cvičeniu karate som sa dostal celkom náhodou, a to vo vysokoškolskom klube, ktorý bol takým centrum toho študentského voľnozábavného života, som sa dozvedel, že existuje nejaká skupina karate. To bolo, myslím, v 69. alebo 70. roku začiatkom, kde trénujú karate, a to bolo niečo v tej dobe u nás a karate, tak som o tom začal vážne pochybovať, že tak trošku posmiešne, že čo sú to za ľudia, že čo tam stvárajú, čo to asi je, čo len u nás v Československu môže byť nejaké karate z ďalekého Japonska, hranice zatvorené, všetko. No tak som sa zaujímal, prišiel som na prvý tréning a veľmi prekvapený som pozeral na to, čo sa tam vlastne deje. Ma to veľmi oslovilo, no a potom som už zostal a chodil som tam na tréningy. Bolo to viacero skupín, ktoré vznikali pri vysokoškolskom klube. A tam som sa zoznámil aj s prvými takými tými protagonistami slovenskými alebo československými, ktorí tu šírili karate. A môj prvý taký tréner bol Rudo Albert, Peter Zemaník, potom Fero Šebej, Svaťo Hazucha, Paolo Dubček. Takže to bola tá prvá garnitúra, my sme boli ako ich žiaci, ktorí proste sme sa snažili čo najviac približiť tomu, čo sme považovali u nich už za veľké majstrovstvo, a tak sme tam trénovali. Bolo našou snahou zakladať športové kluby pri telovýchovných jednotách, ako to vtedy bolo. Prvé také kluby, ktoré vznikli, aspoň pokiaľ si spomínam, lebo už moje spomienky sú dosť zapadnuté prachom, bola Slavia Ekonom, Slavia Medic, Slavia Prírodovedec, potom neskôr SVŠT a potom neskôr ešte nejak v 76. roku nejak som založil aj oddiel pri telovýchovnej jednote Rapid. No a odtedy sa potom aj, ako náhle vznikali tieto kluby pri telovýchovných jednotách, v rámci toho systému, aký bol vtedy u nás, bolo nutné produkovať aj nejakú súťažnú činnosť. Tak vznikali prvé súťaže, prvé rôzne kvázi majstrovstva. No a tam potom sa karate začalo šíriť aj do ostatných oblastí, pretože to bolo Bratislava ako centrum vysokoškolského života, tak mnoho z týchto chlapcov, ktorí trénovali v týchto kluboch, pochádzali od iných častí Slovenska, a takto sa to šírilo karate do iných miest. Na Slovensku sa rozširovalo, vznikali nové a nové kluby. No a potom už celkom tá aj úroveň celkovo stúpala, ale stále to bolo na tej športovej úrovni. A tie kluby, v ktorých som bol, tak bol som dvoch, ako všetci z tých krúžkov, ktoré boli tie prvotné, sme
takmer všetci prešli do klubu Slavia Ekonom, ktorá bola pri tedy Vysokej škole ekonomickej. No a potom odtiaľ sme zatvárali a potom som založil klub Rapid a tam som bol až v podstate do svojho skončenia, nejak začiatkom 80. rokov. A od 91. po možnosti vytvárať si súkromné kluby, tak som založil športový klub alebo karatistický klub Harmonia. A tam až do roku 2006, keď som musel pre zdravotné problémy ukončiť, takže po 15 rokov ako tento súkromný klub. A tak ako z Rapidu, tak aj z Harmonii vyšlo niekoľko reprezentantov úspešných medailistov z majstrovstiev Európy, takže celkom spokojný som s touto činnosťou trenérskou. Získavanie poznatkov o karate vôbec všeobecne a o nejakých tréningových metódach v tom období, keď si to predstavíme 70. roky, obrazne od 75. roku a až ďalej, bolo veľmi zložité a takmer skoro až nemožné, okrem literatúry, ktorá sa dala zohnať, teraz už neviem, ako sa to volalo vtedy, že dalo sa objednať zahraničná literatúra a s karatistickou tematikou, tak to trvalo vždy niekoľko mesiacov až rok, kým vôbec nejaká kniha prišla o karate. Bolo s tým spojených niekoľko takých problémových aj problematických vysvetľovaní, že to nie je škodlivé, socializmu, blablabla, proste všetky tieto ideologické nánosy bolo častokrát treba proste tie predsudky vyvracať, aby sme dostali jednak literatúru, ale potom najdôležitejší moment, myslím, v živote karatistickom vôbec všeobecne na Slovensku bolo, keď, teraz si to presne nespomínam, ale možno sa moc nepomýlim, v 70. roku 1970, alebo začiatkom 71, neviem presne ten dátum, bol v Rakúsku, už pôsobil vo Viedni, pôsobil pán Takeji Ogawa, ktorý prišiel z Japonska, vtedy ako 27-ročný mladý karatejka. A vzťahy, ktoré mal tedy uznávaný expert na judo Jan Hrabina s pánom Erlingerom, ktorý bol v Rakúsku, zase judista významný, lebo tiež judo sa zakladalo za to karate, tak tento pán Erlinger priviedol Takejiho Ogawu na Slovensko. Prvý tréning bol v terajšej Imke dolu a ja som sa ho ešte nezúčastnil ako cvičiaci, lebo sme boli, bolo to len pre tých našich trénerov, pre tých, ktorí začínali vôbec s tým karatetu, ale som to pozeral, išli mi oči vypadnúť a bol to taký zážitok, taký silný, ktorý proste ešte stále ho mám pred očami. Takže a čerpali sme potom tie karatistické, tie poznatky, pretože pán Takeji Ogawa, podarilo sa nám nemyslím osobne mne, ale v podstate ľudí, ktorí okolo karate vtedy pracovali, či už to bol Laco Klementis, Feroševe, Vládo Kopinič a tak ďalej, privádzať pána Ogawu zhruba každé 3-4 mesiace do Bratislavy, robil s nami tréningy a to, podľa toho sme šli vlastne, čo sa týka karatistických. Lebo jedna vec sú techniky, celé karate a druhá vec potom je, ako urobiť tréning. Samozrejme, pán Takeji Ogawa robil s nami tie tréningy karatistické. My sme to museli ale prispôsobovať potom v rámci svojho klubu aj práci s mladými, s deťmi a s mládežou napríklad a tak ďalej. Takže informácie to boli odtiaľ, to boli tie primárne. No a potom skúsenosti z ostatných športov, ako sa robí, čo sa robí, proste odkúkavať, prenášať, čo sa dalo prenášať. A tak na tejto športovej báze. Lenže škoda, že
toľko času, čo sa venovalo a úsilia tomu, tej športovej stránke karate, sme trošku zanedbávali tú obsahovú stránku, tú podstatu, ktorú som nejak až naplno objavil až pred nejakými 10 roky prostredníctvom Miška Šlachtovského. Keď sa rozbehli naplno súťaže, aj v športovom zápase, alebo okrem kata, sa súťažilo už aj v kumite, proste voľkom, tak bolo treba pred každým turnajom vylepiť zápasisko, hranice vytýčiť. No a keďže veľa súťaží sa odohrávalo u nás v telocvični domácej v Rápide, kde sme trénovali na základnej škole na Medzilaboreckej, tak sme prišli s tým, že my si to zápasisko tam namalujeme. Tak hurá chlapci, koľko mali 15-16 rokov, čo trénovali a tak sme si jednu sobotu povedali, tak ideme to vymalovať, namalovať to zápasisko. Za 2 hodiny je všetko urobené, vybavené. Lenže sme to začali vymeriavať, potom tam krivo. No proste trvalo, nakoniec sme šablóny vyrobili. Nakoniec to trvalo nejak do 10. do 11. že chlapci boli mladí, museli ísť aj domov. Takže bol z toho trochu popras, kde sú, čo robia, čo ten tréner tam s nimi pre Boha stvára. Tak sme namalovali 2 zápasiska. Jedno myslím 9x9, druhé 8x8, väčšie, menšie rozmery. No a neviem, či tam nie je ešte stále tam tak vymalované, pretože vždy, keď aj prišli opravovať telocvičňu, parketári a proste sa brúsilo, že tak podmienka bola, že musia to zápasisko tam proste musí ostať. Takže to sú... Bolo to veľmi veselé, ten zážitok z môjho pohľadu, ako no, bol som už dospelý, ale srdcom a myslel stále ako puberťák, dá sa povedať, chlapec. Takže sme sa pritom aj hodne zabavili a aj bola okolo toho taká trošku pracovná atmosféra, taká veľmi zaujímavá. Zakladanie, keď sa zakladali tieto kluby, či už to bolo potom neskôr aj spoje, Karpatia, tak bol veľký záujem mladých ľudí o cvičenie, o tréningy. A konkrétne k nám na Medzilaborecku boli roky, 3-4 roky za sebou, keď prichádzalo, tak aj, že sme museli ten nábor alebo výber z toho náboru robiť aj 2 dni, pretože okolo 400 ľudí prišlo záujemcov, čo chceli trénovať. Samozrejme, všetkých sme nemohli zobrať, lebo sa to nedalo ani časovo, ani priestorovo, ani personálne obsadiť, tak sme robili kvázi také výbery. Inak chcem povedať, že talent na karate, ja osobne neviem dopredu povedať zistiť, pretože karate je ozaj pre každého, ktorý sa rozhodne, že chce to robiť, že chce sa to učiť. Najprv učiť, potom študovať, tak jednoducho je určené prekáže. Ale mali sme nejaké také určité kritériá, že aspoň pár klíkov, alebo nejaké brúšaky, nejaké drepy. A na druhej strane sme ich aj trochu podusili, aby odišli aj zo spomienkov domov tých, ktorých sme neprijali, ale tí išli potom zase do iného klubu, takže sa to točilo. Takže ten záujem bol vtedy enormný a z toho množstva dúfam, že sme vybrali tých najlepších, lebo potom sa to ukázalo aj na tých športových výsledkoch. Hoci druhou vetou musím poznamenať, že z dnešného pohľadu nepovažujem tie športové výsledky za to primárne, o čom tu na štúdiu karate ide. Primárne je niečo iné. Z pohľadu mňa ako už v takom zrelom štádiu staroby, s vyšším vekom a pohľadom dozadu a skúsenostiami ohľadne cvičenia alebo štúdia karate. Mladým ľuďom by som určite odporúčal, aby sa s plnou vážnosťou tomuto štúdiu alebo tomuto tréningovému procesu venovali. Aby po tej
ako športovej časti, ktorá je dôležitá, je určite dôležitá tá športová činnosť, súťažná, tak, aby zostali a venovali sa karate a vnímali ho ako čosi, ako ďalšia gramotnosť, tak ako čítanie, písanie, počítanie alebo hudobná gramotnosť, alebo to ani proste. Nemyslím tým len, že ako bojové umenie, keď to bojové by som dal preč, ale ako umenie narábania s vlastným vnútrom, s vlastným telom, s vlastným organizmom. Pretože to aj z vlastnej skúsenosti, a preto o tom hovorím, je veľmi dôležité pri napredovaní karate zotrvať a človeku, keď sa dostane do veľmi zložitých, ťažkých, komplikovaných aj zdravotných situácií, to dokáže veľmi významne pomôcť. Nechcem tu rozvíjať, ja o tom veľa neviem po tej vedomostnej stránke, nemám toľko vedomostí, aby som mohol o tom rozprávať, ale hovorím o vnútornej energii a každý, kto sa bude chcieť, tak sa tomu môže nejako priblížiť. Ja som za toto vďačný najmä Miškovi Šlachtovskému, že cez neho som sa mohol dostať k tomu jadru, k tomu pravému. Nehovorím, že to viem, vôbec nie. Len snažím sa k tomu blížiť a vždy, ako hovoríme, výsledok je veľmi dôležitý, ale aj tá cesta. Takže som na ceste. A prajem to všetkým, aby tú cestu podnikli. Niekedy je trnista aj náročná, človek pochybuje, je to tak, není to tak, ale v konečnom dôsledku ten výsledok sa určite dostaví a treba to robiť. No. Odporúčam.